Pekný deň na Slovensko, ale z pekného večera v Južnej Kórei. Práve sme skončili oficiálny program, ktorý nám tu pripravili naši kolegovia z Ministerstva zahraničných vecí a z našeho veľvyslanectva. A ja musím skonštatovať, že po 17 rokoch, kedy som naposledy túto krajinu navštívil, vidím obrovský pokrok a rozvoj. A čím viacej som presvedčený o mojej pravde, že my sa nemôžeme v Európskej únii zatvoriť do tej svojej vlastnej izbietky, tváriť sa, že sme najlepší a najkrajší na svete a rozdávať rozumy, a popri tom nám celý svet uteká. Európska únia sa zalúbila sama do seba a zabudla, že existujú aj iné časti sveta. Preto o to viac platí línia zahraničnej politiky Slovenskej republiky, ktorú presadzuje moja vláda. Že to nemôže byť len politika smerom na západ, ale musí to byť politika na všetky 4 svetové strany. Všetci, čo žijú na Slovensku, vedia, že u nás je veľké množstvo firiem z Južnej Kórey a vytvárajú aj veľký počet pracovných miest a významne prispievajú k hospodárskemu rastu Slovenskej republiky. Osobitný význam majú firmy, ktoré na Slovensku vyrábajú autá alebo komponenty do aut. S veľkým potešením musím dnes konštatovať, že nám boli oznámené ďalšie investície z tejto krajiny na Slovensko, a predovšetkým do oblasti, kde to mimoriadne potrebujeme. Ťažko skúšaná horná Nitra, zatváranie baní, a zrazu je tu možnosť vytvoriť firmu so stovkami pracovných miest, ktoré budú predovšetkým určené na výrobu produktov do automobilového priemyslu. Máme zoznam ďalších investorov, ktorí prejavujú záujem prísť na Slovensko, pretože majú o Slovensku dobré referencie. Priznám sa, že to nebolo iba o hľadaní investícií, ale bolo to aj o tom, ako spolupracovať v oblastiach, kde Južná Kórea je mimoriadne silná. Je to oblasť inovácií, vedy a výskumu. Je to oblasť výroby zbraní. Áno, buďme úprimní a povedzme si, že keď nebudeme vyrábať zbranie my a ich predávať, tak ich bude vyrábať a predávať niekto iný. Ale hlavným cieľom návštevy, ktorú sme tvrdo pripravovali, je otázka možnej spolupráce s Južnou Kóreou pri výstavbe úplne nového jadrového reaktora na území atomovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach o výkone 1200 MW. Prosím, neklamme sa a povedzme si, že Slovensko takýto zdroj potrebuje, pretože má dôjsť k obrovskému navýšeniu spotreby elektrickej energie. Hoci dnes máme 2 funkčné atomové elektrárne, nebude to stačiť. S potešením bez detailov, pretože by to médiá okamžite zneužili, môžem skonštatovať, že sme našli spoločnú reč. Južná Kórea sa nám zdá byť vhodným partnerom na takúto obrovskú spoluprácu s pochopením záujmu či už Spojených štátov amerických, alebo Francúzska, alebo ďalších krajín, ktoré sú mimoriadne silné v tejto oblasti. Preto po mimoriadne náročnej pracovnej ceste, ktorá bola veľmi krátka, spojená s veľkým časovým rozdielom, môžem skonštatovať, že stálo za to prísť do krajiny, ktorá je od nás veľmi ďaleko, ktorá hovorí úplne iným jazykom, ako hovoríme my, ktorá má úplne inú kultúru a úplne iné tradície. Ale ísť do krajiny, ktorá vzhľadom na pôsobenie na Slovensku je mimoriadne perspektívnou, do krajiny, ktorá môže, pokiaľ ide o Slovensko, priniesť ďalší rozvoj. Pozval som pána premiéra Južnej Kórey na návštevu Slovenska. Rovnako som preposlal pozvanie od slovenského prezidenta pána Pellegriniho pre prezidenta Južnej Kórey a dúfam, že to nebude iba o ekonomickej spolupráci, o dobrých projektoch, ale že to bude aj o mimoriadne kvalitnom politickom dialogu. Ešte raz ďakujem všetkým. Či je to Ministerstvo zahraničných vecí, alebo je to veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Južnej Kórei za to, ako zamakali, pretože sme dostali do krátkeho časového priestoru všetko to, čo sme potrebovali. A ja sa teším, že zajtra už budem na Slovensku a budeme môcť pokračovať v našej práci. Pekný večer zo Soulu a pekný deň na Slovensku.